si budem na svoj spôsob to variť, ako naučila ma mamička a čo varím celý život aj si pre svoju rodinu. A čo tam je také špeciálne? Dá sa niečo také vybrať? Špeciálne vývar z mesa, mäso je odložené, potom varí sa kapusta, zimiačky, k tomu sa dala cibuľka, mrkva, paradajky a nakoniec už do taniera smatána a možno kto má rád zelený mladú cibuľu, zelený mladú. Toto akciu ešte robím trošku charitatívnu a tie peňažky, čo by sme dneska mohli nazbierať za tanieru borša, kto koľko dá, my by sme tie peňažky poslali na účet Svetelku nádej, to je pre deti hore Sakovinov. To Svetelko nádej, nemyslím si, že až podporujem tak veľa, ako môžem. Sa snažím, koľko sa dá. Až po olympijských hrách s manželom sme sa rozhodli, že chceme takéto niečo robiť, podporiť vlastné deti, ktoré potrebovali pomoc. Ale zatiaľ sa mi darí len raz za pol roka. Trošku aj takáto možnosť zbierať peňažky a poslať pri tie veci, ktoré potrebujú teraz rozbiehnúť a zabezpečiť. Dúfam, že to dobré myšlenie. Keď už nemusíme, musíš sa usediť, ne, aby to... Chcem si ho nezobrať. Kde bude hotové aj boršť? Kde? Jo?